Tak začíname deň 4. 5:20 v kempe. Čo sme to? Jaká dedina? Vinárska slávna. Rust. A dali sme si bezvadné vínko, však to bolo vidno. A došli sme až za sumraku. Tým pádom sme sa zatiaľ vyhli miestnym poplatkom. Takže unikáme skoro. A hádam, nám to prejde. Stále Rakúsko, 4. deň, 12. kilometer. Ideme nejakým bezvadným lesíkom, ale obďaleč je stále ešte to Rakúske more. Nádhera. Yeah. Dobrý, takže opäť sme vstúpili do Maďarskej republiky, Magyarország, Soproň. A dávame si raňajky v miestnej pekárni, Tekerelipót. Čo si dáš, Paťo? Kaukazus kefír. Kaukazský kefír. A ešte espressa nám donesú. A máme takýto kaláčok. Mákoš, dióš, štúro. Naďoňo. Soproň. Zase v Maďarsku. Krásnym lesíkom. Konečne trošku tieňa, ale aj kvalitné prevýšenia. Ale aj muchy. Nejaký stupák. Tak zase v Maďarsku. A kde sme to? V jakom meste? Nejaký Kecském nagyon kutya, nehéz, bážny barát. A ideme takým pekným za 150 metrů mestským odbočte vlevo. parcíkom. Kesek? Kesek. Megyek munkába, Za megyek 200 moziba. metrů odbočte vlevo. Hova miesta, huje. Za 250 metrů odbočte vlevo. Teď Takže malá prestávočka v Királyvölgy, Maďarsko. Išli sme kúpiť asi 10 litrov vody, 10 kg melónu. To do kópu. Faráž. Chytil nás ľahký daždík na 79. kilometri, ale to nevadí. K vode na kúpačky to máme 7 km, tam si dáme siestu, takú neskoršiu, a potom ešte 20, 30, 40 km potiahneme. Prvý defekt. Tu sme dali samonáplaste. Novinka od Štefana. Takže dúfam, že to bude držať. Tak ja som mal dobrú, len to malo takú ručku a tam vypadol ten kovy. A už to nefunguje. Večerné kúpačky
na takej priehrade. Dneska to bol veľmi zvláštny deň, pretože prvých 70 km boli 3 zlé faktory proti nám. Silný protivietor, horúčavý a kopcovitý terén. Našťastie posledných 40 km prestali horúčavy, začalo jemne poprchať, neboli kopce a bolo bezvetrie. Čiže deň plný zvratov. No však ideš. Dobre, ideš. No Jončo. Dobrá bola. Takže máme tu historický okamžik. Pozri na to, 4. deň. Súmrak. Pozri na to. Österreich. Ale nejde o to. Toto sme zažili po trampotách s defektom pumpou a okulármi. Kilometer 500. Živio. She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, Čo hovoríte na stopáčik? traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on a river